A v téme pokračujeme so šéfom policajných odborov Pavlom Paračkom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujem za pozvanie. Ako by ste z vášho pohľadu charakterizovali stav v policajnom zbore? Súčasný stav v policajnom zbore je nielen z pohľadu materiálno-technického zabezpečenia, ale aj z personálnej oblasti a finančného hodnotenia kritický. Je pravdou, že tento stav nevznikol zo dňa na deň, ale zvýšený odchod policajtov evidujeme už od roku 2020, kedy služobný pomer ukončilo vyše 5000 policajtov a do policajného zboru sa nám podarilo prijať niečo viac ako 3000. V posledných rokoch policajti odslúžia v rámci nadčasových hodín okolo 1,5 milióna hodín, z čoho jasne vyplýva, že sú unavení a určite to neprispieva ani k ich zdraviu či rodinnému životu. Na tento stav, ako som spomínal, upozorňujeme už od roku 2020, avšak nikto na tento apel nereagoval. A aj preto sme uvítali, že pán minister nás na stretnutí po príchode na ministerstvo vnútra uistil, že sa bude týmto problémom zaoberať spolu s problémom poddimenzovaného finančného ohodnotenia policajtov. Rovnako v decembri 2023 na mimoriadnom zasadnutí Rady predsedov Odborového zväzu Polície Slovenskej republiky ubezpečil jej členov, že toto je priorita a poprosil plénum o poskytnutie času na vyriešenie týchto problémov. Toto je to, čo nás trápi, na čo dlhodobo upozorňujeme a máme pocit, že zo všetkých zainteresovaných sme jediní, ktorí nás nielen upozorňujú, ale ponúkame aj riešenia. V tom vašom vyhlásení sa píše, že policajný zbor robí nábor, nie výber policajtov. Aké sú dôsledky? Ako sa to potom prejavuje? Áno, je pravda, že vzhľadom k tomu, že v rámci finančného hodnotenia nevieme konkurovať súkromnému sektoru, tak automaticky prichádzame o kvalitných uchádzačov a tak nám ostáva iba hľadať a príjmať uchádzačov, ktorí sa inde neuchytia. Tu je tiež potrebné uvieť, že policajta nevieme nahradiť zo dňa na deň, ako napríklad operátora za výrobným pásom. Potrebujeme v prvom rade naozaj vidieť a cítiť záujem o naše problémy a vidieť matateľné kroky, ktoré budú viesť aj k náprave. Je tento stav len problémom slovenského policajného zboru, alebo majú podobné problémy aj v okolitých štátoch? Dá sa to porovnať? Aké majú podmienky tam? Obdobný problém sme pred niekoľkými rokmi zaregistrovali v Poľsku, kde ale vláda k tomu pristúpila racionálnymi krokmi a zaviedla príplatky pre policajtov podľa odslúžených rokov, tak, aby si udržali aj mladých, ale aby im neodchádzali starší skúsení, ktorí vedia odovzdávať svoje skúsenosti tým mladším. Prečo a ako takýto stav vznikol? Kto je za to zodpovedný? Minister spomínal, že za to môže jeho predchodca. Je to naozaj tak? Čo sa stalo v tom roku 2020, že odišlo naraz 5000 policajtov? Musím vás opraviť. Od roku 2020 odišlo do konca roka 2023 5000 policajtov. Nie iba v roku 2020, ale áno, je pravda, že tento stav vznikol aj nečinnosťou predchádzajúcich ministrov. Veď zoberme si iba rok 2023, kedy sa nám vymenili 3 ministri, pokiaľ nastúpil 4. a jediný, ktorý asi mal záujem toto riešiť, v tom období bol pán Šimko, ktorý chcel riešiť po novelizácii zákona 73 z roku 98 príspevok na bývanie aj rizikový príplatok. A k tomuto sa zaviazal aj súčasný pán minister v kolektívnej zmluve vyššieho stupňa pre príslušníkov policajného zboru. No doposiaľ nevidíme žiaden výsledok. Minister vnútra argumentuje tým, že policajný zbor pravidelne dostáva odmeny. Nestačí takáto forma odmeňovania? Je chválihodné, že pán minister nájde peniaze aj na odmeny, avšak z nášho pohľadu je potreba riešiť platové ohodnotenie policajtov systémovým riešením a naozaj v súčasnej dobe máme zákonnú možnosť, keď po úprave zákona sa tieto príspevky a príplatky zvýšili až do výšky 500 eur a naše nariadenie stále hovorí o sume niekde okolo 236 eur. Spomínate zvýšenie platov. Aké sú tie ďalšie veci, ktoré treba v policajnom zbore riešiť, aby sa tá situácia napravila? Minister spomínal rozpadajúce sa budovy, problémy s počítačmi, s autami a podobne. Pokúste sa nám trošku popísať, čo vlastne sa na tých oddeleniach deje. No určite je to
katastrofálne materiálno-technické zabezpečenie v rámci jednotlivých obvodných oddelení, ale aj okresných riaditeľstiev. Sú staré budovy, sú tam staré hliníkové okna, nábytok je tam z roku 1970 a vyššie. Počítačová technika už je takisto za zenitom a naozaj, ak majú tí policajti robiť v komfortnom prostredí, tak všetky tieto veci sa musia napraviť. A áno, aj tie vozidlá služobne by sa mali obmieniať, ale mali by sa obmieniať tiež systémovým spôsobom, nie ad hoc, raz za jedno volebné obdobie vymeniť niekoľko 100 alebo 1000 vozidiel a podľa nás je to spotrebný materiál, ktorý je bežne používaný pre službu policajtov. Čo by sa stalo, ak by sa situácia neriešila adekvátne? Do akého stavu by sa potom policajný zbor dostal a čo by to mohlo znamenať pre nás, pre občanov? Vzhľadom k tomu, že naozaj apelujeme, že tá situácia je kritická, tak môže sa stať, že nám v decembri odíde veľký počet policajtov. Nárok na výsluhový dôchodok už má vyše 2000 policajtov. Policajti sú unavení, nevidia naozaj žiadne to svetielko na konci tunela. Tento problém už začíname pociťovať aj u mladších kolegov, ktorí ani nemajú odslúžené roky, tak aby mali nárok na výsluhový dôchodok a rovnako odchádzajú, vzhľadom k tomu, že sú unavení a vyhorení. A v neposlednom rade môže dôjsť aj k rušeniu niektorých obvodných oddelení a už dnes máme na stole takéto žiadosti, aby sa niektoré obvodné oddelenia rušili. Ak by sa tie oddelenia zrušili, čo by to pre občanov v tých daných regiónoch znamenalo? No, v tých daných regiónoch bude tam dlhší časový úsek, kým k ním prídu policajti. Určite, lebo ak tam máte stanovený niekde do 10 minút, tak teraz budú môcť čakať do 20. Aj to ale už nie je pravda. Vzhľadom k tomu, že už teraz niektoré obvodné oddelenia 2 aj 3 skladajú iba jednu hliadku. Rozumiem. Ministerstvo hovorí, že situáciu už sa snaží riešiť. Aké máte vy informácie o tom, čo sa pripravuje? No, informácie máme spravidla iba vtedy, ak sa pýtame, ale nevždy sú aj vyčerpávajúce a teda z nášho pohľadu sú pre nás nedostatočné tak, aby sme ich vedeli odkomunikovať aj policajtom na nižších útvaroch. Vy ako odborári reprezentujete policajný zbor policajtov, ktorí sú v rôznych pozíciách. Komunikuje s vami vedenie ministerstva pri príprave týchto opatrení, alebo sa ich dozvedáte až potom, keď vás niekto osloví alebo vám niekto odpovie, niečo povie? No, pán redaktor, v mnohých otázkach mi komunikuje intenzívne s vedením. Mnohokrát dosiahneme aj konsenzus. Dokonca vidíme v mnohých prípadoch aj, že rezort vnútra uzná, že mnohé z nich sú s nami spolu kreované, ale ako náhle dojdeme k otázkam materiálno-technického zabezpečenia alebo finančného zabezpečenia, tak dostávame odpovede typu, že nemáme finančné prostriedky. A ako som aj spomínal predtým, my sme predkladali mnoho riešení. A áno, je to rezort, ktorý je obrovský a aj pre tých policajtov my sa nebudeme baviť o sumách v nejakých 100 000, my sa budeme vždy baviť v sumách niekoľko miliónov. A ako aj pán minister spomínal, to bol ten ideálny stav pri zmene platových podmienok, že by stal 500 miliónov, ale sú tam aj iné návrhy, o ktorých sa nezmienil. Verejné financie, ako spomínal minister, sú vo veľmi zlom stave. Táto vláda musí nájsť 1,5 miliardy, ktoré treba ušetriť, aby sme sa dostali s verejnými financiami do normálnej úrovne. Veríte napriek tomu, že dosiahnete zlepšenie situácie policajtov v policajnom zbore? My sme skutočne trpezliví, zvyknutí počúvať, zvyknutí diskutovať a sme aj optimistickí a veríme, že sociálny štát, ktorý sa tu v súčasnej dobe presadzuje, bude plniť svoje základné úlohy a postará sa o všetkých svojich občanov, rovnako aj o policajtov.
Vy hovoríte, že je tam istá miera trpezlivosti, ale už policajti niektorí nosia čierne stúžky. Čo pripravujete ďalej? Ako chcete upozorňovať na tento váš problém a prípadne aj ukázať, že je to vážny problém a treba ho riešiť? Nerad by som dopredu hovoril o veciach, ktoré máme nachystané, ale naozaj toto sú zúfalé výkriky policajtov, ktoré my počúvame dennodenne a dennodenne nám telefonujú, že už situáciu nezvládajú, majú doma rodinné problémy, majú problémy psychické a naozaj hazardujeme so zdravotným stavom týchto ľudí. Hovorí Pavol Paračka. Ďakujem pekne za informácie a za rozhovor. Ďakujem pekne a dovolte mi záverom poďakovať za podporu Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republike a odborovému zväzu Zboru väzenskej justičnej stráže, ktorí nás podporujú v týchto aktivitách, ale rovnako mi nedá povedať záverom, že nás mrzí najnovšia aktivita nadriadení, ktorá sa bude od zajtrajšieho rána uberať hlavne kontrolou policajtov pred nástupom do služby, či ich ústrejenosť je v súlade s nariadením bez doplnkov, ktoré nie sú schválené na miesto podpory zlepšenia podmienok pre policajtov. Ďakujem a prajem. Myslíte, že to je reakcia na tie čierne stužky? Áno. Ďakujem pekne za informácie. Dovidenia. Čau.